O psíčkovi a mačičke, ako písali list dievčencom do Ružomberka. Bolo to tak práve nejako v januári. Psíček s mačičkou ležali každý vo svojej postielke a rozprávali sa o zime. Voľaj, ako sa mi ani nechce vyliesť z tej teplej postele, vraví psíček. Ja mám zimu rád, zvlášť keď je takto dosť snehu, ale nesmie byť tá zima veľmi veľká. Ja neviem, či sa ti to tiež niekedy stane, ale keď mi nalezie sneh medzi prsty a mám ho potom plné labky, je to strašne nepríjemné. To ti tak strašne ozjaba. Ja to poznám, povedala mačička. Je to strašne nepríjemné, ale teraz mám nožičky také krásne, zohriaté, horúce. Div, že sa mi z nich nedymí. V posteli je tak ohromne. Keď je zima, že sa mi ani vstávať nechce. Vieš čo? Povedal psíček. Zostaneme celý deň v posteli a budeme sa hrať. To teda nie, vraví mačička. Nie sme predsa chorí. A aby sme sa celý deň válali v posteli. A okrem toho sme dostali list od dievčat z Ružomberka. A už sme im dávno mali odpísať. Ešte o nás môžu povedať, že sme zle vychovaní a že nevieme, čo sa slúši a patrí. Hýbaj! Pekne vstaneme a napíšeme im listy. A aj tak nemáme dnes inakšej roboty. Tak dobre, povedal psíček. Nech tie deti vidia, že sme dobre vychovaní. Napíšeme krásny list. Ale písať budeš ty. Veď vieš, že ja mám trocha ťažkú ruku. A ja ti za to zase poviem, čo tam máš napísať. To je jasné, že budem písať ja, chválila sa mačka. Keď deti niečo napíšu a to písanie im poriadne nejde, tak sa im vždy vraví, mačka by to lepšie naškriabala. A z toho vidieť, že mačky vedia písať lepšie, než mnohé deti. Iha, to som si ani nemyslel, že ty si taká šikovná, čudoval sa psíček. Ale tie ružomberské dievčatá to pekne napísali. Ja myslím, že to bolo skoro tak pekne napísané, ako od mačiek. Na jednotku. Zvlášť tá jedna. Teraz už ani neviem, ako sa volá. Táto napísala tak krásne, ako keby to bolo tlačené.